Andrej, bežte. Daj mu to. Dobre, nevadí. Poď späť, Nikolás, späť, sleduj si to. Dobre. Sorry, máš. Dobre, späť. Andrej, bež. Poďaďo. Dobre, Kubo, dobre. Hráčo preber. Andrej, hráča jedného. Dobre, pomer, raj. Peťo, pozor, Peťo, medzi nich. Dobre, Kubo, dobre. Peťo, buď pripravený do záverečky, ostaneš posledný. Andreas, poď ku mne. Čiaru, bež, Andrej. Poď Nino do ňoho. Nino, neostáv stať. Andrej, nesleduje si hráče, mal si ísť hráčom späť, ostal si stať. Nikolás, prečo si ostal stať hore? Musíš ísť späť hráčom, nie, musíte bojovať. Hrajte, nevadí, hraj. Poďme, zober loptu a poď. Poď, daj mu to kočiare, poďme, Andrej, poď si na loptu, nemú dá hráčom. Poď, Kubo, skúso. Do nohy si daj. Dobre, Nikolás, ukáž sa mu, poďte, hráme, poď. Dobre to je, poď, skús. Hráčo máš kde? Prečo sú sami, Kubo? Nikolás. Dobre, ukáž sa mu, chyťaj si loptu. Pomôž mu. Dobre, dávaj, postav si, bež Peťo nazadu. Máte, môžeš. Choď, Peter, choď nazadu, Peter. Pozor na odrazenú, stoj, stačí. Poď, Máte, skús. Dobre, hráča. Kubo. Dobre, hraj. Ukáž sa mu, Nino. Andrej, za hráčom si. Poď, Andrej, poď, bojuj. Podaš, nezbehne, Kubo. Hľadaj druhú. Kubo, poď a vystrel. Dobre, znova, otoč, poďme. Dobre, Kubo. Hráča máš, Maťo. Maťo. Počkaj, prehodí, stúvaj. Andrej, poď dole. Sleduj hráča, poďme. 10. Poďka, užijeme, poďte chalani, skúste. Skúde, daj si do nohy. Dobre, hľadaj, čiara už, Andreas. Daj mu ju, poď, Anďo. Dobre, sťahuj späť už, Nikolás, poď späť, Nikolás. Hráča, za tebou, Andreas. Dobre, preber. Andreas, poď na hráča. Andreas, za tebou, Andreas. Andreas, k nemu poď, bližšie, Andreas. Musíš ho sledovať. Dobre, Kubo máš. Nino, poď, Nino. Naštatuj ho. Počúvaj, Peťo. Daj si. A poď, Nino, poď už, daj mu ju. Dobre, Kubo, kľudne rozohraj. Poďme, hráte chalani. Hrajte ma. Poď, Andreas. Poď, Anďo. Dobre, daj. Výborne, Andreasko. Pýtaj si loptu, ukáž sa mu priestore, poď. Nino, zbehni tam medzi nich. Nino, neskoro ideš.
Poď k hráčovi, Nikolás. Dobre, hraj, poďme. David, poď ku mne. David, Adam, poďte. Máťo, nemôžeš ho tak pustiť za seba. Jasne, že ti bude bežať za teba, Maťko. Jedného musíte ísť pred sebou. Dobre, hraj. Poď, Kubo. Otačaj, poď, rozbehni mu kraje, ukáž sa mu. Máš, Kubo, máš, uráž. Dobre, hraj. Zadu máš, pomoz si. Dobre, ukáž sa mu znova. Kubo, odbehni si. Hráča. Andrea, nestíhaš ho vôbec. Poď, Nino, poď, preber si ju. Poď, Nino, poď. Poď, Nino, do ňoho hneď, nečekaj. Máš ty, slúži. Poď, Kubo. Dobre, hraj, Kubo. Nikolás ide, poď, Kubo. Poď, Nino. Poď, Nikolás, dole. Poďme, David. Jedného hráča predu, si ide, hraj s ním. Hráča. Výborne, poď, ideme. Super, Máťo, hľadaj hráča. Poď, Nino, poď. Dobrá obda, znova hraj, nájdi hráča. Pozor, Máťo, hraj ešte, Maťko, do ňoho hraj. Dobre, Kubo, dobre, poďme. Musíš sa mu viac dokončovať. Ty stojíš a ty kopneš, ty začneš bežať. Už je neskoro, ty musíš bežať a on loptu tam dá. Vieš, ale on ti tam dá do ulice, sa díváš, kedy ti ju dá, keď ti ju dá, už nestiaš. A rob si priestor, nebudú toho hráča stať. Andreas, hráč, poď. Jeden. Andreas, hráča. Nieko tam, Manďo, tu máš na kraji. V strede voľný. Ostan tu, Andreas, ostan tu s hráčom. Pozor, až nedá rokyta. Andreas, pred tebou musí byť. Dobre, hraj. Poď, Anďo. Poď, David do ňoho. Ideš, Andreas, váž ho. Pomôž mu. Dobre, hraj. Dobre, Kubo, ešte. Jeden. Andreas, jeden iba. Ty si preber hráča, znova si hráčov preberte. Kubo, krásne bez hráčov, Kubo, pomôžte im. Anjo, stiahni sa dozadu, Peťu, poď vyššie. Poďme, hráte na nás cesta, poďte. Nezaší ho, ukáž sa mu hneď, Kubo. Dobre, kľude, Maťo, nakopávaj. Poďme, poď, Peťo, poď. Poď, Peťo, dotlač ho, poď, Peťo. Hráča, hneď si sleduješ, neprihrá. Dobre. Hráča, Kubo. Peťo. Dobre, Kubo, máš, Kubo. Andrea, pusti ju. Nevadí, hraj. Je snaží sa. Odlačo, dobrá. Musí sa presúvať, poď na to. Nie dvaja, na čo? Na čo dvaja? Dávaj do nohy. Andreas, daj si. To je ona, poď. Nikomu nemá dať, hej. Znova hráče, sústreď sa. Napadá, idem. Poď.
Dobre, hraj, Mažo, výborne. Hraj. Ešte, Andreas, ešte. Kubo, poďme, rozbehni mu, Peťo, ty musíš ísť. A ukáž sa mu znova Andreas, druhá strana. To je ono, preber si, potiahni, poďme. David, behni tam, daj mu to tam. Skús. Dobrá. Výborne, Andreas. Poďme znova. Poď, Davidko, poď. Nazdar. Poď, Davido. Vidíš, že pracuješ stále, partia tá istá tu do kývla, to je sen toto. Tak vidie, počas sa bude dobre. No, keby trošku sa vyčasil do čas. Ale neprší aspoň, stačí. Andreas, To kopni. sú prvé zápasy? Prvý. Prvý. 4-0, dobre. Napredu, Peťo, poď. Venuj sa svojej činnosti. Prídem potom tam. Bež, Andreas, bež Kučere, hore, dávaj. Daj mu trnú. Daj mu do nohy, Kubovi. Daj do stredu, nie. Dobre, Kubo, výborne. Výborne. Poď znova, dobre, poďme, znova, hraj. Dobre, Kupko, dobre, hrajte, poďme, skúsime ešte. Znova to isté, poď. Preber si v kľude. Kubo, zbeň do stredu, Kubo, hrá, dávaj. Preber, dávaj, po brane. Daj, škoda, nevadí. To prihráva, to je ono, dobre. Dobre, Račo preber, sleduj si Rača. Vystup, až nestrieľa. Kučko, proti Račovi, poďte znova, hraj. Hej. Nebojte, celý tam. Dobre, poď znova. Poďme, hraj. Jesina. Poď. Rozhodni si Račo. Tak. Poď na zaberte, Aďo. Dobrá, Mišo. Račo, sleduj. Hore, Dino ideš. Moc. Dobre, ťahuj, ostaň, nechoď zbytočne. Nechoď zbytočne, rozberaj. Ostaň, Račo, ostaň, Nikolas, ostaň. Dobre, ideme, poďme, hraj teraz. Lopta. Ej, nosím aj Dino, tak tam zajdi, ne? A ako keď hrajú? Bež, Niko. Kajú kopu. Dobrá. Bež, Nino ide. Poď, Nino. Dobre, ja tu máš Nino. Poď, Nikolas, poď do ňoho, Nino, veď sa neoznačuje stále. Postav, Peťo. Kopni, Kubo, kopni. Dobrá, Kupko, dobrá. Poď, skúsime znova, skúsi si zabojovať, poďte. Máte, zbytočne ste dvaja v strede, sám. Na čo si rozoberte? Peter, poď vyššie, keď nemáš.
No je ono, Kubo, dobre, napadaj ešte. Pán štyrka za tebou. Pán štyrka. A potom ideme čo? Hore, Nino ide. Nedlhý. Bude mu to vyhoď. To nie je bod. Adam, poď! Andrej, bež. Adam! Nino, napadaj! Nino, prečo si sám? Sleduj hráča. Nebuď sám. Pôjde pod seba lopta, Kubo, rozmýšľajte. Nino. Dobre, poď. Do čiary pôjde lopta. Nino, teraz za to. Andrej, ďalej. Dobre, nevadí. No tam tu s hráčom, Andrej, kde ideš? Andrej, s hráčom ostaň, kde tam ideš? Poď, Nekla, teraz môžeš, poď do ňo telom. No, zmení hlavu, aby si to vysí. Dobre, Peťo, poď znova, hraj. Postav si to, Kubo, poďme. Peter, nabehni si, daj mu to do nohy, bež Peťo, a daj výstrel. Peťo, to je ďaleko, daj si to s Kubom a tu nech vystrelí. Poď oca. Dobre. Kľudej, Kubo, na nohu. Preber si, odozdaj. Ačko, daj to. Dobre, Kubo, ber loptu, hraj. Poď, nemáš čas, zaber. Aspoň gól daj, poď. Nino, ty beží stále, kde si úplne bez ducha. Poď, Nino, dole. Poď, Kubo. Daj mu to. Kubo, stoj, Kubo, kľudne, stoj. Dobre, máš, Kubo, poď. Daj, Kubo, nemáme čas, Kubo, ber loptu, dajte, poďme, Peter dá. Poď, Peťo, od toho čráme. Neutík, Andreas, poď, si, Peter, máš čas, poď, doktor, slab, a cez Kuba ideš, poď seba. Dobre, ideš, poď. Dobre, daj gól, Anďo. Hrať. Dobre, Kubo, hraj, daj, stávaj, poďme. Andreas je v strede, Andrej. Dávaj, Andrej. Dobre, hraj, nevadí, výborná akcia, poď, skúsime znova, poď. Skús zatlačiť, Peter, výborne, a znova. Andrej, ukáž sa mu, skús do Peter. Dobre, Kubko, výborne. Hraj, ukáž sa mu, Anďo. Andrej za ním, hoď mi to ľahšie. Maťo hrá. Skús, Maťo. Dobre, znova, poď. Znova, výborne, poď, znova, hraj. Preber to. Nenaleď. Rozdiel si to. Brankár. Dobre, dávaj, Anďo.
Poď, Andi, poď. Dobre, znova, otoč sa. Andi, poď dole. Ostaň tu na čele. Dobre, ideš, Andi, poď, pomôž. Dobre, dotlačík, Peter. Až nerozhľadáva, poď. Poď. Andrej, zaber. Napadaj, Andi, nestoj. Poďme, napadaj ho. Strede, Kubo, hej. Nenaleď, Andrej. Kubo, v strede máš. Poď, Maťo, vyťahni, Peťo. Dobrá. Davido, preber to. Znova sa otoč. Tu sa sústreď, poďme, Kubo. Poď, Kubo, pred neho. To je ono, daj si na zem a hrať. Poď, Kubo, poď. Andrej, zatlač. Dobre, Kubo, výborne. Pozor, Martin, chrbát, Maťo. Kubo, tu máš, dívaj sa, Kubo. Dobre. Andrej ide sám. Poď, Andrej, preber si. Druhá strana. Dobre, Kubo, poď. Dobre, Kubo, vypusti, David. A máš ním, čo pred ním. Dobre, Kubo, dávaj. Do nohy, skúde. Máš, poďte, hrajte. Davidko, poď. Davido, poď. Andrej, poď. Poď, Andrejko. Poďme, Andreja. Dobre. Máťo za. Poď, Andrej. Andrej, dobre, Peťo, skúzo, poď. Kubo, rozhodni sa, Peťo. Dobre. Dobre, Kubo, hráme, poď, skúsime ešte, poďte. Dávaj, Peťo, hrá, hneď, daj mu to hneď tu. Poď, Andrej, poď si pre tú stredu, Andrej. Poď si pre ňu. Poďme, ide do nej. Dobre, ideš, Kubo. Dobre, otoč sa, hraj. Ostaň s hráčom, jeden musíš. Poď, ideš, daj mu to. Poď, priestor máš. Áno, máš priestor, poď si. To je ono. Peťo, skús ešte. Peťo, poď dole, oddychni si. Môžeš? Dobre. Poď, zatlač. Ešte skús, máš čas. Bože. Daj mu to! Poď seba! Dobrá. Ja to hodím. Koniec, Danduško. Dobre, Dobre, koniec.